Hľadáte štartovací alebo investičný byt na začiatku Petržalky, kde tu máte kúsok do centra mesta, kúsok do Pečišťanského lesa, kúsok na Viedenskú cestu a do sadu Janka Kráľa, tak ste ho práve našli. Vítajte v tomto šikovnom dvojizbovom byte, ktorý má rozlohu 49 m2 a do tejto priestanej obývačky sa vošla ako obývačka, tak aj jedálenská časť a aj pracovňa. Kuchyňa bola malou zmenou dispozície, takto šikovne oddelená. Oddychnúť si prídete do tejto sympatickej spálne, kde je východ na balkón a aj dostatok úložného priestoru. V byte vás prekvapí aj táto veľká kúpeľňa. Každého nového majiteľa v byte isto poteší aj klimatizácia. Vďaka vlastnej kotolni v dome sú kompletné mesačné náklady na bývanie menej ako 100 eur. Toto miesto samozrejme disponuje skvelou občianskou vybavenosťou. Na Petržalskú vlakovú stanicu, odkiaľ vám ide priamy spoj do Viedne, je to len rovných 12 minút peši, takže ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte, ozvite sa mi a dohodneme si obhliadku. Dovidenia!